Hej, však Lady Gaga nám sem došla. Toto do tejto relácie nepatrí. To je až moc slané. Polievka je slaná. No, Jožkovi ubehla určite ruka, aj pri polievke, aj pri hlavnom jedle to bolo naozaj moc. Hlavný chod vyzerá byť taký veľký maglajs. Dala som si prvé sústo. Fuj, to čo je. Hej, to je strašne slané. Nej si chorá. Nie. To je extrémne slané. To má tak byť. Tam bolo viac soli než mori. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.